No, takže sa nachádzame na tej Gočalovej útulni a pozrieme sa teda a sú tu nejaké fotopasce. No takže zamržúvané, zamknuté. No, škoda takej útulničky. Takže nič. Je to zamknuté, ale ináč pekné. Tam je latrína. Nejaké posedenie, ohnisko. Vnútri sa dá kúriť. No, škoda toho. Takže dovidenia, pokračujeme asi útulná Lámaná skala.